To, čo je pre mňa veľmi dôležité, ja sama som si prešla do nejakej formy úzkosťou a depresiou, bolo naučiť sa byť vďačná. Prečo je človek vlastne taký nešťastný? Prečo má depresie? Lebo častokrát si neuvedomuje tie dobré veci, ktoré má v živote. Mne osobne veľmi pomohlo, keď som sa každý deň začala viacej reálne zamýšľať nad tým, čo robí Pán Boh v mojom živote. Doslova som sa nutila k tomu, aby som vymenovala niekoľko dobrých vecí, ktoré Pán Boh urobil pre mňa v daný deň. A určite by som vás do tohto chcela pozbudiť, aby ste si viacej všimali tie dobré veci. Depresia, úzkosť v podstate spôsobuje to, že človek stále rozmýšľa nad nejakými zlými vecami. Áno, môžem povedať, že to je duchovného pôvodu, že človek môže cítiť takého ducha na sebe, ale v konečnom dôsledku my máme moc, aby sme ovládali svoje myšlienky a tým pádom žiaden duch nemá právo nás kontrolovať. A keď som sa naučila viacej ďakovať Pánovi, začala som byť viacej vďačná vo svojom srdci a rozmýšľať nad tými dobrými vecami, o ktorých hovorí písmo, že máme rozmýšľať nad vecami, ktoré sú pravdivé, dobré, čisté, tak to veľmi spôsobilo to, že som zrazu sa cítila taká ľahšia. A potom, keď začali mi prichádzať také zlé myšlienky, tak som si uvedomila, že to nie sú myšlienky, ktoré by som zrovna chcela mať. A tým pádom som ich mohla doslova zavrhnúť a zameriavať sa na to, čo je dobre. A je taký krásny biblický verš, ktorý som si častokrát pripomínala, kde písmo hovorí o tom, že sa máme zamýšľať nad tým, čo je hore, nie na to, čo je dolu na zemi. A teda, aj keď žijeme v tomto živote, ktorý je ťažký, kopec problémov a víziev prináša, tak keď sa naučíme rozmýšľať nad tým, čo je hore, čo robí Pán Boh, čo má On pripravené, na to, čo je v nebi, nie na to, čo je na zemi, tak potom takéto pozemské myšlienky, problémy na nás nebudú mať dosah a budeme vedieť ich korigovať, ovládať a ideálne teda vôbec nevpúšťať do svojho života. Ak by si chcel viac informácií o Bohu, navštív náš web. Link v bio.